práve mnoho ľuďom alebo deťom je štepované, že musia byť dokonalé. Hej, práve aj od tých rodičov je tam veľký nátlak práve na to, aby veľa športovali, aby vedeli čo najviac jazykov, aby boli už od malička dokonalí. Čo potom s takýmito klientmi? Keď je to v nich zabudované tak strašne hlboko, že ako keby s tým bežne žijú. V prvom rade sú to, a je to veľmi časté, ako si povedal, ale v prvom rade sú to témy tých rodičov, nie tých detí. Že to sa snažíme my ako psychológovia vlastne na to poukázať a tým klientom nastaviť to zrkadlo, že to nie sú ich témy, ale rodičia na nich prenášajú nejaké svoje. No a čo potom s tým ďalej je, presne ako som popísala, tá zmena tých presvedčení. Že pomenujeme si tie, ktoré ten klient má a snažíme sa ich nejako nahradiť, dosadiť a veľakrát to znie ako taká práca so slovami, také slovíčkarenie, ale je to extrémne dôležité, lebo to vie mať úplne iný výsledok a úplne inú zmenu v tom myslení toho človeka.